Jaké predstavenie? Skúsme sa pozrieť. Čo tam majú? No neviem. Asi tam je jeden chlap a všetci ľudia sa na ňo... Čo tam je, David? Asi pán Jesús. Tam je kríž, tatino pána Kríž? Ježiš. Tam je kríž, kde zomrel pán Ježiš. A to je Hej. kríž. Pojďte s nimi. Ja neviem, my nevieme túto Ja to pesničku. čo nevidím, ja nevidím. Tak sa pozri. Uhni. Dobre. Hej, vy ste neuhli. Na to idú. Konzol. YouTube. Oni spievajú, že Pán Boh. Pán Boha spievajú. Pán Boha spievajú. Pán Bohu. Nie, Tatino, Pán Boh. teraz sa pozerajme na tú stranu. A tam niečo je? A poď sa, oni nesú kríž. Čo? Poď sa, oni nesú kríž. Kde? Neviem tam. Kde ho tam paliva? Už zmizol. Už je vedľa našho domu. Poďte teraz sa pozerajte z tej strany, či tam budú. Chalani, a čo je toto? Čo sa tu deje? Asi ľudia majú radi, asi ľudia majú rád Pán Boha. Idú asi za ním. Asi idú za Idú za ním. ním? Idú za ním. A kde je Pán Boh? Neviete. Oni nesú ten kríž, kde zomrel Pán Ježiš. Ten istý? Áno, je malý. Pán Ježiš nezomrel na väčšom? A som na čo? Na pánom Ty si rytier? Áno. Daniel, ty si rytier? Daniel, ty si čo? Simpat. On je Simpat. Simpat nebude si takto mať. Kto sa to plne naje, ten zostane mári. Toho sapka preskočí, toho pula svalí. Koho svalí, koho nie, mňa nie, moji milí. Nesiem smiečkom každý deň, dodávajú síly. Wow, to bola krásna. Ukazuje taký malý kopček, na ňom chlapček, taký dobček. Za sebou si ťahne, o chvíľu si sa nenájde. Juchu kričí a je rád, s ním si je môj kamát. Jejda, to bola pekná básnička. A ty povieš básničku? A ju neveziamu básničku. Daniel, povedz básničku. Skáčky. Spívaj sa. Čo s ňou, jak si blosí tvá No, tak to. nosí. S ňou, jak si blosí tvá mukvové nosí. Fajče spiť voj nosí, to sa preča nenosí. Ale čo by, pôjdem takto, tatko, jeden nos, tamto sa sopí, maličké, s ňou jako. A ja chcem niečo odfotiť. Hodinu.
Ty máš ale dlhé ruky. Svívaj, svívajíčky. Žanka, ako bolo? Babi, povedz si niečo, kamerujem vás. OK, super. Máme sa krásne. Áno, unavené. Ale Denimu sa tento zážitok. Ale happy. Áno, sme Áno. happy. Mimochodom je 11:30 či koľko? Áno, je presne 11:17. OK. Tak, toto je Louvre. Strávili sme tam 3,5 hodiny, videli sme skoro nič. No a Louvre pokračuje. Toto je záhrada pri Louvre. Choď sa otočiť na nich. Nemôže ísť do nášho bunkeru. Nemôže ísť do vášho? Nie, ani my do jeho. A toto je ten váš? Tak kto tu? My tu máme aj okno. Daňo, tak bež domov do svojho bunkra. Nie je. Bež do svojho. Ja ťa nafilmujem. Zober si svoj pištol a bež do svojho bunkeru. Lebo červený je žiadna chyba na klientu. Nie! Hej! No choď Daňo. Ukáž mi, ako sa do neho chodí. Nie. Bratislava. Bratislava. Táto loď sa volá Bratislava. Tá loď ide len, tá loď išla z Bratislavy. Nerob to, David. Nie to, len musíte lákať. Ale nie tak šláhať. Mami? Áno. Tak šlám, tak to ide prach. Hej. Poriadne buchni, poriadne buchni. Taký rovnaký poriadne. David. Danielka. Jedna ťava zavrčala. Zavrčala? Áno, počula. Asi ju niečo na... Ty si ju bil, Davidko. Muchy ho nechce. Muchy ju otravujú. Ideme sa pozrieť teraz tam, alebo z toho späť. Čo má? Ja ti chytím ruku a ty skočíš. Jedna, ale radšej dvoma. Jedna sa puchla. Jedna sa puchla. Jedna sa puchla. A toto. Ideme už, poď. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear David. Happy birthday to you. Nátan, počuj, tak povedz mi, ako sa cítiš prvý deň, keď ideš do školy? Dobre, Bojíš sa? Alebo sa tešíš? teším. A čo myslíš, aké to tam bude? Nevieš. Nati. Nati. Dobre. Nechaj sa s ním.
Dan, prvý deň v škôlke. Ja mám fotku, jak som prvý deň išiel do školy a mal som tašku. Škôlkár. No, školkár, áno, vlastne to je prvý škôl. Tak ju teraz otvor, dobre? A pozri sa, čo je v nej. To je ono. Teraz si vyzlečieš bundičku a pekne sa vyzlečieš. Aha. Tak a dáš to do skrinky, ako si to dávajú tvoji bratia. Ako si to tam dáva, tam si to daj navyše. Spýtam sa vás, čo to je na včera? To neviem, není náš. Druhé ramenko treba od ťa vybrať. OK, Dan, teraz si sadni. Tu si sadni. Teraz si sadni. Tak. A vyzujeme ti tenisky, dobre? Papučky má tie. Papučky má maminka. Ja pichá strole, neviem čo mi je. Pozri, tie si dajú tu na takto, do tohto. Aby som nesadla. No ideme do... Tam si treba navratiť? Choď tam. Hej, tam nie. Tam a tam na konci a doprava. Tá trieda je tam. Nie, tuto, on ide do tejto triedy. Poď. Povedz, nech sa páči, povedz. Povedz pani učiteľke, nech sa páči, povedz. Dáš? Tak. Nepovieš, tak za chvíľočku Danielko Mikletičku. No Dana, pozri, toto je tvoja nová trieda. Pozri, koľko nových hračiek. Príď, keď za chvíľočku. Tu pani Mikletičová, neviem, ešte chodíte? No nie, filmujem, to je OK, môžete. Tuto, poprosím vás, prosím vás, tu spolumocnenie a... Hneď teraz? Nie, môžete to doniesť po obede. Hej, či ne? Viete čo? Zopakujeme si ešte raz. Ale. Aby ste už zajtra pekne vedeli. Takže ešte raz. Do školy, to je nám povôli. Do úľa včeličky, do školy detičky. Výborne, zatlieskame si. Krásne ste sa aj naučili. Takže detičky, keď vy sa tešíte na zajtra, ja sa teším ešte viac. Takže zajtra dovidenia, budú vás čakať na príchode. Zajtra sa pôjde. Ďakujem pekne. Happy birthday to you. Nahlas, happy birthday to you. Happy birthday, drahý Daniel. Happy birthday to you. Davidko, nechaj to tam, prosím Môžeme ťa. to vybrať, takže. Salamandra škvrnita. Šalamáška vodníka. Krásne si to povedal. Máš jablko krásne, malička a červené, jeho jasno, alebo šiaj. A mamka daj ho mne, keď sa šačala do žúbky,
oj prach. Mám to opontávne, že na hojšu ty dom a šau a šehneš týčej a vyprašíš a von. Úžasné. Natán, poď fúknuť. Jedno z hasel. No, ešte. Zatleskajte! Ďalšie zviera. Okej! Chodź, mamy pomóc. Cicho! Ideme hľadať? Ja sa nepozmievam. Áno. Ty mi tu furt hovoríš, že... Ale to